Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým D-Day, vylodením? Ten termín po otvorení druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandii. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj naše diváctvo a poslucháčstvo a divákov a poslucháčov a... diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ. Musím sa ospravedlniť, dnes sa nemáme za čo ospravedlniť. Deje sa toho tak málo, že nezostáva priestor na chyby, to je hrozné. Ja si myslím, že my si ten priestor nejaký nájdeme. Možno nie také výrazné chyby, za ktoré sa zvykneme ospravedlňovať. Je to pohoda. Presne si ma naviedol. Mal som niečo na spresenie, totiž my sme minulý týždeň končili tým, že ty si sa pýtal sugestívne a podľa mňa až zlomyselne, že prečo sa istý festival na Trenčianskom letisku volá Pohoda. Ja som nejako odpovedal, ale na skutočnú odpoveď som prišiel až v piatok večer, keď som sa vracal domov a predo mnou sa otvorila záľaha asi 15 voľných parkovacích miest, ktoré sú proste vždy obsadené ešte aj v takej slepej uličke, čo mám rovno oproti vchodu. Ešte aj tam boli dve alebo tri voľné miesta. Tak vtedy som pochopil, že preto to je to Pohoda. A potom, keď som išiel cez víkend do krčmy, tak bolo ešte aj všade prázdno. Takže doslova Pohoda to bola v Bratislave. Čiže ja si myslím, že istý typ vysvetlenia máš. Ja mám jednu zlomyselnú otázku, že keď piješ v prázdnom pohostinskom zariadení, nie je pohodlnejšie, teda že si sám v pohostinskom zariadení, nie je pohodlnejšie piť doma? Mnohí ľudia mi kladú túto zákernú otázku a môžem ti odpovedať, nie je, pretože možno kedysi to tak bolo, ale mne pani manželka nenosí načapované pivo na rozdiel od môjho krčmára. To poprvé. A podruhé, ja keď pijem napríklad pivo, tak ja mám chuť si zapáliť. Ja v podstate veľakrát si dávam len to pivo, len preto, aby som mal chuť si zapáliť. Čo mi tiež manželka doma nedovolí, asi ani ja by som si to nechcel dovoliť. Takže ja preto idem do toho občerstvovacieho zariadenia, aby som si tam ešte mohol aj zapáliť. Takže preto. Toto znie ako smutný osud. Každý sme nejaký. Ženáča. Dobre, teda už rozumiem, pre koho sú určené pohostinské zariadenia. A asi nemáš doma klimatizáciu, máš? To mám. Máš, lebo ja som po veľmi dlhom čase vyšiel do svojho klimatizovaného bytu. Ale dobre, teda leto je horúce, zdá sa naozaj iba meteorologicky, pretože vlastne naša politická téma najťažšieho kalibru je búrka v Šerbli na ministerstve vnútra. Vyzerá to tak tento týždeň. Asi to bude z časti aj tým a budeme trochu veľkorysí k tým politikom. Oni totiž moc tej uhorkovej sezóny asi tento rok mať nebudú. Celkom logicky, keďže 30. septembra sú voľby, tak si asi aspoň teraz vybrali 1, 2, možno 3 týždne, keď si trochu oddychnú. Takže máme našu búrku v Šerbli, ktorá vyzerá tak, že policajnému prezidentovi sa nepáči, veľmi sa mu nepáči, čo hovorí minister vnútra, a namiesto toho, aby sa zdvihol a odišiel, čo mu môže hoci kedy urobiť, tak nadáva ministrovi vnútra, dožaduje sa, ak som to dobre pochopil, ospravedlnenia a vyhráža sa nám svojim odchodom. Tak nenápadne, ak som to opäť dobre pochopil, to myslím, že od neho priamo nezaznelo, hej, že bu, lebo odídem, ale v niektorých médiách sa to tak objavilo, takže on im to asi nejakým spôsobom podsunul, že keď ten minister ho nebude poslúchať, tak on tým policajným prezidentom aj byť nemusí. A teraz štyrikrát počiarkujem, že toto je moja interpretácia udalosti, lebo zdá sa mi, že aj väčšina novinárov ju interpretuje celkom inak, to jest, aha, minister vnútra Šimko povedal strašnú nehoráznosť a teraz sa ešte o plán 1 odmieta ospravedlniť, ak som to dobre pochopil.
Ja som v tomto, ale vždy je to iba interpretácia, fakty sú pomerne jasné. Ivan Šimko sa naviezol dobre vyzbrojený znalosťami z bulvárnej tlače do policajtov, ktorí podľa neho nekonali úplne tak, ako mali konať v prípade tej ženy, ktorú zavraždil duševne chorý stalker. Tam naozaj, ja by som sa opýtal trebárs aj Ivana Šimka, ale aj celého toho davu, ktorý chcel linčovať policajtov, ktorí túto vec naozaj dôkladne vysvetlili, že oni konali, riešili prípad, ten človek bol vo väzbe, ako naozaj nezanedbali to, ale bol duševne chorý, čiže sa dostal do rúk psychiatrov, ktorí ho potom prepustili. A o tom nerozhoduje policajt, o tom rozhoduje lekár. A on sa potom mal liečiť a nikto nekontroloval, či sa liečil. No a potom jedného dňa zobral mačetu a zavraždil teda tú obeť svojho stalkingu. Čo je tragické a tam sú emócie na mieste, keď sa stane niečo podobné, lebo iba úplný psychopat by na toto nereagoval emocionálne. No potom, keď som vo verejnom priestore, tak nechám si nejaký odstup od toho, nemusím mať instantný názor na všetko v okamihu, keď sa to udeje, hlavne nie ako verejný činiteľ vo verejnom priestore. Ivan Šimko si zrejme tento odstup nedal, rovno si kopol do policajtov ako takých. Ja si myslím, že je úplne v poriadku, keď policajný prezident zavrčí a povie, že haló, pán minister, ako toto nie. A keby to týmto aj skončilo, bolo by to úplne v pohode. Napokon, vieš to, že on podsúva, že by aj mohol odísť. No veď sám si povedal, keď sa mu nepáči, nech odíde. Aj jemu sa nepáči. Jemu sa tam podľa mňa nepáči veľmi veľa vecí dlhodobo. Možno dúfal, že pri tej úradníckej vláde trochu opadne tlak, alebo príde nejaké kompetentnejšie politické vedenie. Možno by práve od Zuzany Čaputovej mohla vzísť taká nominácia ministra vnútra, ktorý pochopí, že on nie je ministrom polície, lebo políciu riadi policajný prezident, nie minister vnútra. A zvlášť v tejto konkrétnej situácii tento konkrétny minister má svoju hlavnú úlohu. Ja nerozumiem, že vôbec stíha popri nej niečo iné, zorganizovať voľby tak, aby po ich skončení nemohol nikto spochybniť to, že prebehli férovo a čestne a transparentne. A potom to začalo čarovne eskalovať. To sa mi na tom páčilo. A keď Ivan Šimko, že potom písal nejaké facebookové statusy a ešte má pocit, že to je jeho súkromná literárna činnosť. A mne to prišlo, mňa na tom celom ani tak nezaujíma ten konflikt medzi ministrom vnútra a policajným prezidentom, lebo ja rozumiem tomu, že z akej politickej generácie pochádza Ivan Šimko. Spomeň si na tú prvú tlačovku ešte zo Spolu, keď tam prehovoril Mikuláš Dzurinda a vyzeral, že vystúpil z časovej konzervy. A Ivan Šimko vystúpil z tej istej časovej konzervy, len s tým obrovským rozdielom, že Mikuláš Dzurinda v tom čase, keď to nebola časová konzerva, ale aktuálne žitý čas, mal nejaký formát ako politik. A Ivan Šimko mal aký. To ja musím čestne povedať, že ja si to vlastne poriadne nepamätám. No nemáš si čo pamätať v zásade. Okrem toho, že potom odišiel zakladať nejakú stranu so Zuzanou Martinákovou, aj s ňou sa rozhádal a potom si založil ešte nejakú ďalšiu. A nespomenuli by sme si, ako sa volala. Misia 21, to si pamätám. A potom sa nejak, áno, sa došmochtal, doplazil späť do pôvodne rodného KDH, kde začínal, kde zomral na absolútnu bezvýznamnosť a nezáujem. A teraz ho šťastnou rukou vytiahla z klobúka hlava štátu a posadilo ho na kresla ministra vnútra v tejto situácii. Ja si myslím, že by bolo osviežujúce, keď pri najbližšej príležitosti, keď bude musieť Zuzana Čaputová opäť niekoho vyberať, keby ho nevyberala rukou, ale hlavou. Lebo ja som to komentoval vtedy, keď už bol známy ten zoznam úradníckej vlády, že tam je naozaj jedno kukučky nevajco Ivan Šimko, že čo on tam robí. To smrdelo takýmito rizikami na 100 kilometrov a ja dodnes nerozumiem, že prečo on. To naozaj už, že nikto iný, no tak vyjdem na ulicu, pred prezidentský palác, tam býva dosť veľa ľudí cez deň, hodím kameň a kohokoľvek náhodne trafi, tam posadím. Nebude to oveľa horšie. Tu si podľa mňa trochu príkry, ale rozprávali sme sa tu o tej nominácii Ivana Šimka a myslím si, že sme vtedy tiež trochu krútili hlavami, že prečo vlastne. Mne sa zdá, že ja som prišiel
s takou špekulatívnou teóriou, že chcela, aby bola tá vláda čo najširšie akceptovaná, aby nedostala nálepku nejakej progresívnej vlády a podobne, tak si povedala, že by tam mal byť niekto z toho konzervatívno-konfesného prostredia. A keďže Ivan Šimko z neho pochádza a predsa už bol ministrom vnútra, no tak sa stal ministrom vnútra. Predpokladám, že takto nejako to bolo. Ja sa tiež neodvážujem odborne samozrejme hodnotiť celú tú kauzu. To prináleží iným ľuďom, ale dívam sa na ňu politicky a súhlasím s tebou, že minister vnútra nie je minister polície, ale on nesie politickú zodpovednosť na dianie ministerstva vnútra, pod ktoré spadá aj polícia. Rozumiem, že sa nejakým spôsobom menil spôsob menovania policajného prezidenta, ale v zásade tu máme tradíciu, že ten policajný prezident sa zodpovedá ministrovi vnútra, veď aj preto, že on za ňoho nesie zodpovednosť a podľa toho sa podľa mňa aj má správať. To nemá byť tak, že policajný prezident vyjadruje nedôveru ministrovi. No, ak má k nemu nedôveru, tak presne je úplne logické. A to nemyslím nejak teraz v zlom, že ho ja vyháňam, alebo tak. Ja by som tiež nevedel robiť, alebo mať šéfa, ktorému nedôverujem. To je normálne, no, tak si podáme ruky. To aj neznamená, že jeden z nás je nejaký zlý, alebo neviem čo. Proste to takto nemôže fungovať. Zdvihnem sa a odídem. A ak tá miera nedôvery nie je až taká veľká, no tak môžem byť aj ticho, lebo tie Šimkové slova, aspoň pre mňa, ešte tu nezaznelo, že o čo vlastne ide, tak to skúsim nejako interpretovať. On sa vymedzil voči tým sloganom o rozviazaných rukách a povedal, že nejakí chlapci s pištolami alebo tak, ale chcem tým povedať, že ľudia, ktoré majú pištole a puta, nemajú čo mať. Štátne ozbrojené silové zložky si nemôžu robiť, čo chcú, sú tiež viazaní nejakými typmi pokynov a pravidiel, s čím sa podľa mňa nedá nesúhlasiť. A vyžaduje si podľa mňa veľkú mieru zlomyselnosti, aby som si z toho odvodil, že aha, on si uzurpuje právo politicky manipulovať napríklad vyšetrovanie. Alebo zdá sa mi, že toto sa snažili pánovi Šimkovi vložiť do úst. Ja len by som dovolil, toto už bola eskalácia na tej špirále, pretože ono to začalo tým, že Ivan Šimko veľmi nešťastným spôsobom sformuloval, že polícia má byť pod kontrolou politikov, čo naozaj asi rozumiem, že on to myslel neúplne tak, ako si to interpretujú že dnešní dvadsiatnici a tridsiatnici, lebo my si tu trochu tak s tým spomienkovým optimizmom aj idealizujeme tie vlády Mikuláša Dzurindu. Vtedy bola polícia naozaj pod veľmi silnou politickou kontrolou, úplne nepatričnou politickou kontrolou. Máš pravdu v tom, že ozbrojené zložky sa majú riadiť nejakými pravidlami, ktoré nastavuje politika, a to presne chcete, polícia sa riadi zákonom o policajnom zbore, trestným zákonom, trestným poriadkom, čo sú zákony, ktoré prijíma Národná rada. Toto je mechanizmus, ktorým politika kontroluje políciu. Minister by mal v podstate vytvoriť podmienky na to, aby polícia mohla fungovať podľa týchto zákonov. To je jeho funkcia. Potom už naozaj políciu ako takú riadi policajný prezident. Takto to máme u nás nastavené. Príčetný minister vnútra, zvlášť v takejto že emocionálne vypetej situácii, kde naozaj, lebo na toto ľudia reagovali veľmi silne na tú vraždu. To bola naozaj obrovská téma medzi obrovským množstvom ľudí, ktorých sa to nejakým spôsobom dotklo. A vo veľmi citlivej situácii reagoval naozaj že veľmi sedlácky, veľmi chrúňovsky, nerozmyslene. Mohol si zavolať toho policajného prezidenta a nechať si vysvetliť. A teraz, keď hovoríme o tom, že áno, minister je ten, kto by mal nastavovať že politicky ten chod rezortu. A možno je legitimná politická diskusia, že či by mali policajti perzekvovať duševne chorých ľudí. Ja si myslím, že nie. Samozrejme, ak použiješ slovo perzekvovať, tak ti každý povie, že nie. Nehovorím, že zasiahnuť, keď niekto ohrozuje iných alebo aj seba. To je v tom zákone, že to musia urobiť, ale to oni urobili. A potom ďalej sa to zvrtlo naozaj v systéme zdravotníctva, ktorý je takto nastavený. A toto nie je prvá
vražda takého typu. Už sme tu mali oveľa horšiu tragédiu v Tušiciach 20 rokov dozadu, kde nakoniec aj tá poškodená matka dvoch detí, ktoré jej ex-manžel zastrelil a potom aj seba pred domom jej rodičov. Tušická masakra bola obrovská téma. Ona sa chodila na tú políciu sťažovať opakovane veľakrát a stále ju posielali do Hája, ale nakoniec toho chlapa zbalili a dotiahli ho na psychiatriu, pretože iba súd môže... Toto odvtedy si pamätám ten mechanizmus, keď je niekto naozaj, že policajti vyhodnotia, že môže byť nebezpečný, polícia ho môže zadržať, dovedú ho pred súdcu, súdca nariadi psychiatrické vyšetrenie, to je nejaký, myslím, že má na to psychiatr 48 alebo 72 hodín, aby vyhodnotili jeho duševný stav. Keď rozhodne, že je naozaj nebezpečný, súd mu môže nariadiť liečbu, hospitalizáciu. A v prípade tohto človeka psychiatri povedali, že on je v poriadku, môže ísť von. A on potom zobral svoje dve deti, prišiel pred dom rodičov tej matky, kde sa ona pred ním skrývala a zastrelil obi dve deti aj seba. A matka potom žalovala Slovenskú republiku nakoniec na najvyššej inštancii pred Európskym súdom pre ľudské práva. Vyhrala. Slovenská republika bola naozaj zodpovedná za to, že sa toto stalo. Čo je úplne jasná odpoveď, že áno, máte debilne nastavený systém, nechránite si svojich ľudí systémovo. Ale ani tam úplne nezlyhala polícia. Možno v tej prvej fáze áno, ale naozaj tu niekde v medicíne, špeciálne v psychiatrii, o ktorej viem, že celá psychiatria je obrovský problém, že psychiatrov je zúfalo málo, absolútny nedostatok, zároveň nám hrozne rastie incidencia rôznych duševných poruch a duševných chorôb v populácii. Či toto je jeden z veľkých problémov, ktoré áno, treba riešiť aj na politickej úrovni, ale určite nie tak, že príde minister vnútra z huláka policajtov, že veď vy ste nič nerobili. Pričom z faktov je viac menej jasné, že oni urobili všetko, čo mohli v tomto prípade. To už sme sa zatúhali trochu ďaleko. Ja opäť poviem, že toto ja absolútne nedovolím vecne hodnotiť. Ešte musím povedať aj, že vlastne mňa celá tá kauza dosť obišla. Toto nie sú veci, ktoré ma nejako zaujímajú. Čo nehovorím, že ostatných nemajú, len proste mňa sa to... Nemám v tomto taký vyvinutý asi ľudský cit. Vravím, ja to vnímam v tej konečnej inštancii tohto sporu, kde podľa mňa... Ak aj súhlasím, že Ivan Šimko konal nepatrične, ty si to povedal ostrejším slovníkom, ak si to myslí policajný prezident, tak má dve možnosti, buď mlčať, alebo proste odísť. A nie je tu zo seba robiť nejakého, akože že kovboja, on má že na niečo nejaký extra mandát. V skutočnosti nemá, on má ten mandát politický a ten mandát, keď sa rozplynie, no tak proste dovidenia, vybaven. Tu by som možno trošku oponoval, že áno, Štefan Hamran má politický mandát, Ivan Šimko je v podstate naozaj len úradník, ktorého nominovala hlava štátu na obmedzený čas, na dobu určitú. Toto pánovi Hamranovi nemá, on to nemá žiadnym spôsobom ako zvažovať, posudzovať a tak ďalej. On je minister ako každý iný v zásade. On sa nemá čo policajný prezident pozerať na to, aký má kto mandát. Tomu proste vôbec neprislúcha. On ho má vnímať ako ministra vnútra, bodka. Tam to začína a končí. To vidíme veľmi odlišným spôsobom, lebo ja si myslím, že naozaj policajný prezident má veľkú mieru autonómie a nezávislosti. Politici takto nastavili tú funkciu práve preto, aby bola polícia odolnejšia voči politickým tlakom, ktorí vo vnútri tej inštitúcie, ktoré tieto priame tlaky nemajú čo hľadať. Naozaj minister vnútra on nemá ani právo naozaj sa opýtať na ktorúkoľvek živú kauzu, že ako sa vyšetruje, prečo sa vyšetruje, prečo sa nevyšetruje. To nie je jeho job. A pokiaľ má policajný prezident pocit, že minister sa o niečo podobné pokúša, alebo že nejakým spôsobom ohrozuje tú inštitúciu, podľa mňa je priamo jeho povinnosťou sa ozvať aj verejne a upozorniť na to. Ale zase myslím si, že táto konkrétna situácia má jediné riešenie, že nech trebárs v prezidentskom paláci si páni sadnú za jeden stôl, tam nech sa aj pohádajú, nech si povedia, čo len chcú, a potom nech to láskavo deeskalujú, nech sa postavia na jednu spoločnú tlačovku, nech povedia, že nemusí sa nikto nikomu ospravedlňovať v tejto veci. Normálne nech povedia, že vysvetlili sme si to a život ide ďalej, lebo teraz, 2 mesiace pred voľbami, riešiť
tieto sprostosti v súčasnej situácii je pre nás veľmi dobré, lebo inak by sme tu dnes nemali pomaly o čom hovoriť. A niečo by sme si našli. Ale z nejakého že spoločenského hľadiska mi to príde úplne bizarné, škodlivé, veľmi nešťastné. Vlastne to ukazuje, že tu začala vznikať taká tá nálada a ona bola svojím spôsobom veľmi príjemná, že a pozrite sa, máme tu nejakú vládu, ktorá nie je nejak ideologicky krčovitá, že je to tá úradnícka, dobré, nemá úplne legitimitu, nemá regulárny mandát, nemá dôveru v parlamente, ale zrazu si robia svoju robotu, nehádajú sa, je nuda, je pokoj, je to také príjemné. A do toho vojde Ivan Šimko a ukáže, že hoho, aj my vieme generovať zábavu, čo si myslíte, že iba volení blázni dokážu robiť cirkus. Teraz som si dopísal ešte jednu vec, lebo podľa mňa v tejto veci, akože tej vládnej pohode skôr či neskôr nevyhnutne musí naraziť kosa na kameň vláda. Asi áno. Nefunguje v žiadnom apolitickom váku. Len ešte jednu poznámku k tomuto. Zdá sa mi, že už inak diváčky a poslucháčky trochu unavujeme touto témou, že kolegovia, ktorí ukazujú na Ivana Šimka a teda vnímajú u neho naozaj závažný prešľap a žiadajú od neho ospravedlnenie alebo neviem presne čo, tak podľa mňa by mali zájsť do dôsledkov a mali by povedať teda, že lebo on zjavne, ak sa aj ospravedlní, tak to nebude myslieť naozaj vážne. Vieš, je to tak, bolo by to takéto že Matovičovské, že no ak som sa niekoho dotkol, tak sa mu ospravedlním. Vy idioti. Takže treba ísť proste o krok ďalej a to znamená, že Ivan Šimko nemá byť ministrom vnútra, ale v tom prípade netreba ukazovať na Ivana Šimka, ale treba ukazovať na jedinú osobu, ktorá, teda okrem Ivana Šimka, ktorá ho tejto nemilej povinnosti vykonávať funkciu ministra vnútra môže zbaviť. A to je prezidentka Zuzana Čaputová. Ona to ho tam sme už tuším urobili tak nejak implicitne. Tak môj komentár implicitne obsahoval túto úvahu. Ale zdalo sa mi, že teda ak na niekoho ukazujú, no tak oni v skutočnosti majú ukazovať na Zuzanu Čaputovú a ak tento závažný prešľap, podľa ní, no prešľap, túto závažnú chybu ona odmieta reflektovať, no tak sa treba pýtať, prečo je taká politicky slabá. Ja sa na to dívam inak. Ľudský, ja totiž to v podstate toho konfliktu myslím si, že veľmi dobre rozumiem. Štefan Hamran je pod obrovským tlakom naozaj dlhodobo. Toto bola tá povestná posledná kvapka. Vieš, keď si myslíš, že a teraz je tam niekto, kto nám dá svätý pokoj a nechá nás pracovať a bum, zrazu, že z čistého neba kopanec do hlavy, nečakaný, tak už si povieš, že ha, a zareaguješ úplne neprimerane a prepeto. Lebo ja si myslím, že bola jeho reakcia prepeta. Mohol to vyriešiť tak, že zvihne telefón, zavolá ministrovi a povie mu, že poďme si to vysvetliť. A tam mu mohol povedať aj škaredé veci medzi štyrmi očami. Ale naozaj to isté mohol urobiť aj Ivan Šimko v opačnom smere. A na druhej strane je tam naozaj ten chudák Ivan Šimko, ktorý je podľa mňa že úplne dezorientovaný v dnešnom svete. Zober si, že on si autenticky myslí, že to, čo on napíše na Facebook, je jeho súkromná vec. Toto je diskusia, dobre, ktorá prebehla pred viac ako 10 rokmi, že či je Facebook súkromný alebo verejný priestor, existuje, že globálny svetový konsenzus, že je to asi tak súkromné, ako keby sa Ivan Šimko, že vezme si debničku od banánov, postaví sa, neviem, pred úrad vlády alebo pred prezidentský palác, postaví sa na ňu s ampliónom a bude vrieskať medzi ľudí, tak je to stále súkromnejšie, lebo kým to nikto nenatočí a nezavesí na ten internet, tak to aspoň z toho verejného priestoru zmizne hneď ako do húči. Čiže toto je rádovo horšie, keď to napíše na Facebook a on tomu podľa mňa autenticky nerozumie. To je človek, ktorý by už mal byť v politickom dôchodku a potom je to naozaj zodpovednosť Zuzany Čaputovej, že po ňom siahla, súhlasím. A stále by mohla podúmať aj, že či má zmysel ešte s tým niečo robiť. Podľa mňa tam teraz dať niekoho iného 2 mesiace pred voľbami je technicky nemysliteľné. Ono je to hlavne nemožné. Tu sme opäť, už sme sa tu o tom viackrát rozprávali. My sme totiž v situácii, ktorej sme boli aj s pánom Hegerom, to znamená vlády bez dôvery, a tam nemôžeš robiť personálne zmeny. Už to odvolávanie, respektíve zbavovanie poverení je ústavne veľmi na hrane a na vode, lebo ona koná vec, ktorá nie je v ústave žiadnym spôsobom špecifikovaná, ak sa nemýlim. No, ale prijali sme teda ten nejaký úzus, že môže ich zbavovať poverenia, ale nikomu ďalšiemu poverenie dať nemôže. To znamená, keby ona pána Šimka zbavila poverenia, tak
už by to veľmi nepríjemným spôsobom začalo pripomínať tú vládu Eduarda Hegera, kde sa ako si míňali ľudia, až to narazilo na istý mantinel. Čiže rozumiem, prečo to nechce, ale no, toto by sme sa vrácali k starej téme. Toto hlavne nie je vec dostatočnej závažnosti na to, aby vymenila ministra v tejto konkrétnej situácii, si myslím aj ja, ale áno, ja si myslím, že treba aj na ňu ukázať prstom. Čo sme urobili? Myslím si, že sme tému úplne že ohlodali na kosť. Ja sa tiež zdá, že sme z toho vyťažili dosť. No, ďalej tu mám napísaný summit NATO alebo VŠZP. Takže môžeš si vybrať. Začneme summitom NATO. Trošku to odľahčíme globálnym smerom, že však iba odľahčíme. Vojna, apokalypsa a tak. No, nie, to som sa chcel zháčiť. A hlavne, aby si mohol viac úplne rozprávať, mňa už húba bolí, vieš. Nie, to ja teba nechám. Summit NATO je tam si ty doma. Nie, to by som až tak úplne nepovedal, ale zhrniem to asi tak, že v podstate nám priniesol za nošu dobrých správ. Prezident Zelenský by s tým asi nesúhlasil, lebo on bol taký dosť mrzutý a ako keby sa tváril, že očakáva, že tam dostane pozvánku pre Ukrajinu do NATO, čo realisticky podľa mňa sa nedalo očakávať. Také niečo príde. Ja si myslím, že to príde, ale príde to až keď sa skončí tá ruská vojna na Ukrajine. Ale dozvedeli sme sa, že myslím, že tam boli zase ohlásené pomerne široké balíky pomoci pre Ukrajinu. A nie priamo na samite, ale v tom čase aj výcvik pilotov a tak ďalej. Ak som dobre pochopil, je uzavretá fakticky vec vstupu Švédska do NATO. To znamená, že Erdogan prestal štrajkovať. V zásade on si za to asi niečo vypýta, ale ja som si v podstate po celý čas myslel, že to je taká závažná vec, vstup krajiny ako Švédsko do NATO, že to jednoducho nie je toho čerta, ktorý by to zablokoval. Iste môže si za to niečo vypýtať, ale ten tlak musel byť enormný na to, aby z časti aj Maďarsko, hoci si myslím, že oni sa tam tak len nejak čudne viezli popri tom Turecku, čiže najmä Turecko, aby ustúpilo. A ešte bolo zaujímavé, myslím si, že to bol britský minister obrany, ktorý na to Zelenského kverulantstvo nespokojné už pomerne ostro zareagoval a povedal, teraz ho nebudem úplne presne citovať, ale v zásade niečo také, že my tu nie sme Amazon na dodávku zbraní na Ukrajinu, že vy si niečo napíšete, poviete a my vám to tam obratom pošleme. A v podstate pomerne zrozumiteľne artikuloval, že aj doma sú s tým nejaké politické problémy, že nie každému sa to páči v tých krajinách NATO. To znamená, že oni musia nielen že prijať svoje vnútorné rozhodnutie, že toto a tamto tam chceme dať a môžeme to oželieť a tak, ale musia to aj nejakým spôsobom artikulovať a vysvetliť verejnosti a možno opozícii a možno aj niektorým koaličným stranám v niektorých krajinách, čo je pomerne bežné. Veď aj na Slovensku sme si to v nejakej miere videli a vidíme. Čiže podľa mňa toto už aj bolo potrebné povedať, lebo ja môžem tomu Zelenskému v nejakej miere rozumieť. Ja chápem, že to je strašné naozaj dívať sa na to, čo tam tí Rusi robia a ty vieš, že vlastne kolektívny Západ má naozaj obrovské vojenské kapacity a keby naozaj chcel, tak to tam vybaví v zásade za týždeň, ale nie, oni ti tak vlastne, že po kvapkách niečo, alebo ty to vnímaš, že to je po kvapkách, ono to tak úplne zase kvapky nie sú, ale takto sa nemôžeš podľa mňa správať k svojim partnerom, že treba si akože štyrikrát sa nadýchnuť a vydýchnuť. Chápem, nám sa to ľahko hovorí, my nie sme v tej situácii, ale v zásade si myslím, že nič tým nedosiahneš. Hoci to môžem aj tomu rozumieť, aj keby som si myslel, že to je na mieste, no s týmto nedosiahneš, akurát náštveš vlastne tých ľudí v tých ostatných krajinách. Podľa mňa naozaj veľa ľudí na Slovensku určite, ale aj všelikde v Európe, keď si opäť večer v tých správach, kde ich podľa mňa tá Ukrajina aj tak už strašne vlastne otravuje a oni môžu prijať, ale to je proste, že je to naozaj dlho a viem tomu rozumieť. A keď tam potom vidíš toho Zelenského, ako na teba kričí, že ty si nevďačný lempl, hoci napríklad si prijal 10 000 alebo 100 000 ukrajinských utečencov, posielaš tam zbrane a všeličo a dostaneš vynadané, tak si viem predstaviť istý typ mrzutosti. Vidíš, rozprával som pomerne dlho. Ľudský a
každý politik je v konečnom dôsledku človek. A ja rozumiem prezidentovi Zelenskému. Ja by som sa možno v jeho pozícii hádzal o zem ešte viac, lebo to je presne to, že ty sa doma dívaš na úplnú katastrofu a vieš, že tam tá kapacita je a chcel by si z nej väčší kus, aby si to mohol nejakým spôsobom zastaviť. Rozumiem presne aj pohľadu západných politikov, ktorí to potrebujú predať doma svojim občanom, pre ktorých je Ukrajina neuveriteľne ďaleko. A povedzme si na rovinu, že bojujúca Ukrajina, David bojujúci s Goliášom, úspešne sa brániaci, je sexy, on je cool momentálne pre veľkú časť ľudí na západe. Ale predvojnová Ukrajina bola najmenej sexy krajina na mape. Nikto ju nebral vážne, nikto k nej nemal nejaký emocionálny vzťah. My sami sme tu, nám trvalo 10 ročia, kým sme sa naučili, že Ukrajinci nie sú Rusi. O tom by som vedel aj pomerne široko rozprávať. Máš tým osobnú skúsenosť, čiže toto treba doma nejakým spôsobom predať, len prezident Zelenský, on je fakt taký churchillovský typ. A tu treba povedať, že Winston Churchill, on nebol úplne že populárnou postavou britského verejného života do druhej svetovej vojny. Však ho hneď po vojne aj kopli dodatku. On, naozaj, on bol... My by sme o ňom, keby sme robili tento podcast v UK pred druhou svetovou vojnou, neboli by sme váhali ho nazvať chruňom. Ja som mal... Hľadal som to slovo a naozaj predtým, ako si povedal to slovo chruňa, tak už som sa chystal povedať, že označenie ožranský grobian by bolo asi ešte jedno z tých mekších, ktoré by sa znievalo. To by bolo ešte veľmi diplomatické. A myslím si, že pred vojnou by sme neboli váhali počastovať prezidenta Zelenského nejakým podobným termínom, aj keď možno miernejším, ale on bol tak dosť pofiderná figúra. Vyzeral tak celkom akože taký ten typický populistický politik, že bez nejakého veľkého politického backgroundu vtrhol do politického života, zvolili ho a nebolo úplne jasné, čo bude on zač. Nemal on úplne že radostný vzťah ani s ukrajinskými médiami. Nebol to ten západný politik, ako si ho predstavujeme, že toto je ideál liberálnej demokracie, alebo logicky, hej, on tam prišiel v nejakej historickej fáze vývoja, čiže nemôžeš od neho čakať, že z neho bude britský typ politika. Ja len tu doplním, o ňom boli dokonca dosť pochybnosti, či to nie je taký nejaký trojský kôň Kremľa ešte počas volieb a pred nimi. Ale vypukla vojna, a tak ako Winston Churchill, aj on sa ukázal ako človek krízy, ktorý práve v tej krízovej situácii dokáže veľmi dobrým spôsobom reagovať, neznečistí si spodnú bielizeň, postaví sa, bojuje, dokáže ísť príkladom, dokáže sa postrhnúť ďalších ľudí. To je veľmi zriedkavé vlastne, že on je naozaj ten typ lídra do ťažkej krízy, ale od takéhoto typu lídra, rovnako ako od Winstona Churchilla, nemôžeš očakávať, že bude diplomat. Nebude nikdy. Čiže on tam príde na ten summit v tom svojom zelenom tričku a bude búchať do stola tak, ako je zvyknutý, ale proste bude robiť to, čo ho robí tým, čím je. Čiže ľudsky tomu rozumiem. Zároveň asi je naozaj na mieste mu niekde už dať najavo, že nerob toto vo verejnom priestore, kde sú kamery z celého sveta, lebo budeš vyzerať ako debil a nám sťažíš to, aby sme ti mohli my u nás doma pomôcť. Čiže v tomto smere myslím si, že ten britský minister zahraničných vecí ako tak asi urobil správnu vec. Bol to myslím minister obrany, ale minister nie je to obrany, také pardon. Podstupné. Ale urobil teda správnu vec pravdepodobne a teraz dúfajme, že Zelenský tiež bude schopný doma nejakej sebareflexie, že si to nechá prejsť, lebo si povie, že dobre, že menej je niekedy viac a nemôžem vonku robiť úplne to, čo doma. Iná vec je úplne systémovo, že vstup Ukrajiny do NATO, kým trvá vojna, je to nemysliteľné. To sú priamo pravidlá na to, že nemôžeš vzať do aliancie krajinu, ktorá je vo vojnovom stave. Neviem, či to tam je takto formulované, ale pocit, nejako, že toto tam je ošetrené, že ty by si mal v tom okamihu byť naozaj, že v poriadku, v miery. Lebo inak to je ako keby aliancia vlastne vyhlásila vojnu nepriateľovi tej krajiny automaticky, by default, v okamihu, keď ju tam nie, prihľaš. Nie, to, a vlastne, no.
záleží, ako sa na to dívaš, ale v zásade to tak nejako môžeš brať, keď je aplikovaný článok 5. Mňa ľudsky by aj celkom tešilo, keby kolektívny západ vyhlásil vojnu Ruskej federácii a pakoval by ju z Ukrajiny aj hrubou vojenskou silou, ale keby som bol človek, ktorý je za toto politické rozhodnutie, že zodpovedný, tak by som ani ja nemal odvahu ho učiniť, samozrejme, čiže aj tomu to rozumiem. Ale tam sa teraz hovorí aj o takých tých rôznych iných verziách, že izraelský model, že nebudeme my prijímať Ukrajinu do NATO, ale vyzbrojíme ju, takže si s ňou nikto nebude chcieť začať. Dostaneš také šialené bezpečnostné záruky a obrannú pomoc. Hlavne toľko peňazí a zbraní a technológií, že neexistuje, že si niekto dovolí na teba zaútočiť. A my nevieme úplne, čo sa dialo v pozadí, lebo keď tam prebiehali tieto diskusie, tak naozaj mohol ten Zelenský legitímne povedať, že no dobré, ale keď chcete izraelský model, tak chcem tie zbranie nasypte a fofrom, lebo o pol roka už nemusíte mať, už nemusí byť kam sypať tie zbrane. My nevieme, nakoľko je ukrajinská armáda už opotrebovaná, unavená, to je hrozne dlho. A ani jeden z nás vôbec nepozná ten pocit, že prežiť, že rok života v zákopoch. Ja si to neviem ani predstaviť, ani si to nechcem predstavovať. Ja chcem veriť tomu, to viem o armáde málo, ale teda, že oni nie sú rok v zákopoch. Predpokladám, že tam sú nejaké turnusy a striedajú sa, ale veď... Sú rotácky Ani po mesiaci oddychu vo Lvove asi nie si úplne nový človek, súhlasím. A hlavne každý ten ďalší návrat do toho zákopu musí byť o niečo ťažší. Už práve preto, lebo vieš, do čoho ideš. Oni to budú robiť samozrejme, lebo vedem, ide o všetko, ale únava je úplne normálna, prirodzená vec a my neviem, ani nechcem vedieť, v akom je to stave, lebo o tom by asi nebolo dobre verejne rozprávať a je fajn, že sa o tom verejne nerozpráva, ale tam môže byť veľmi veľa motívov, že prečo ten Zelenský je taký stále ako keby agresívnejšie voči Západu, lebo na začiatku to bolo same ďakujem pekne, sme vďační, je to úžasné a teraz je to áno, stále častejšie počuješ to, že vy nám dostatočne nepomáhate. Ale toto má inak podľa mňa aj politický rozmer do takej tej aj vzdialenej alebo strednodobej budúcnosti, že vychádza aj z najlepšieho scenára, že naozaj Ukrajina vyhrá vojnu, vypakuje Rusov ešte aj z Krymu, podarí sa nám to Rusko naozaj izolovať, nech si tam vyhníva za svojimi hranicami, ako uzná za vhodné, nikoho to nezaujíma. A zostane Ukrajina, ktorá sa spamätá, rozvinie, vstúpi do NATO, možno niekedy vyhľadovať do Európskej únie. Rany sa na povrchu zacelia, ľudia naozaj zbohatnú tým zvlášť vstupom do Európskej únie, to vidíme na našom vlastnom príbehu. A v kolektívnej pamäti zostane, vieš čo, my sami sme museli poraziť tých hnusných, veľkých, akože neporaziteľných Rusov. S tým nič neurobiš, lebo to tak proste bude. Ty si nebudeš pamätať materiálnu pomoc, ty si budeš pamätať, že kto zomieral v tvojej krajine a kto tam naozaj so zbraňou v ruke stál. Bolo by dobré do týchto spomienok infiltrovať aspoň nejaký väčší kus toho Západu, vieš, že aby si pamätali, že áno, my sme to vyhrali, ale naozaj preto, lebo nám všetci aspoň trochu pomohli. Aj preto, hej, podotknem, lebo veď áno, preto si pamätáš tú vlastnú krv a svoje vlastné obete, lebo všade na svete to považujeme za niečo oveľa cennejšie ako materiálne statky a materiálnu pomoc. Lebo aj ten patriotizmus, ktorý ti pomáha bojovať a ktorý na Ukrajine naozaj momentálne existuje a veľmi silný, on v mierových časoch má nepeknú tendenciu zmutovať na veľmi škaredý primitívny nacionalizmus. To je pomerne prirodzené, súhlasím, ale s tým sa vlastne nedá dnes v zásade nič robiť. To je... Dalo by sa, keby tam naozaj prišli aspoň tí Briti a Američania ešte stále s tým budapešťanským memorandom roztrhaným, fľakatým celým, dotrhaným a povedali by, že my sme prišli chrániť územnú celistvosť z Ukrajiny tak, ako sme jej to garantovali. Toto sa mi zdá, že už si viackrát povedal a musím sa opäť voči tomu že úplne vymedziť. Akokoľvek by sa mi to trebárs mohlo páčiť, je to politicky úplne absurdné a nikdy sa to nestane z najrôznejších dôvodov. V tom budapešťanskom memorande
nie je napísané a z rozumných dôvodov nikde, že oni majú povinnosť tú Ukrajinu chrániť alebo niečo podobné. To znamená, že oni že garantujú jej územnú celistvosť a to má rôzne implikácie. Napríklad, že uznáva, že jej hranice v tej pôvodnej podobe z roku 91, čo platí, čo robia dodnes a napríklad poskytujú jej obrovskú materiálnu pomoc, aby obnovila vládu zákona v rozsahu tých pôvodných hraníc. Oni v skutočnosti, ja si myslím, že do bodky napĺňajú ducha a obsah budapešťanského memoranda. Dokonca si myslím, síce nie celkom, ale že do veľkej miery napĺňajú aj obsah Washingtonskej zmluvy o NATO. Ono sa totiž ten článok 5 veľakrát mylne interpretuje z politických dôvodov. Ja viem, prečo tak politici hovoria, že keby nás niekto napadal, všetci považuje sa to za napadnutie všetkých krajín na to, čo platí. A ďalej hovoria, že ktoré sú povinné nás teraz brániť a nám prísť na pomoc. Čo už napríklad neplatí. V tej Washingtonskej zmluve je napísané, v tom článku 5, že v prípade napadnutia všetky krajiny príjmú také opatrenia, ktoré považujú za vhodné, nevyhnutné, neviem čo, na to, aby sa tá krajina mohla brániť. Čo môže mať napríklad podobu rozsiahlej obrannej pomoci materiálnej alebo finančnej a tak ďalej. Čiže tento spôsob pomoci Ukrajine je v medzinárodných pomeroch, neviem či nevídaný, ale určite nie zvyčajný. Ona dostáva naozaj obrovskú pomoc. A jediným vlastne akým takým právnym základom tej pomoci alebo z hľadiska medzinárodného práva je to budapešťanské memorandum, teda ktoré by že zaväzovalo nejaké iné krajiny jej pomoc. Ale to sú tri krajiny? Tri. Teda, ako to hľadím od Ruska. Veľká Británia, Spojené štáty americké a Rusko. Lenže či tam nie je aj Francúzsko, ale asi nie. Nie. Okay. No dobre, tak dve krajiny, teda však od Ruska odhliadneme. Dve strom. Takže tí Briti a Američania to robia, ale nikoho ostatného to nezaväzuje žiadnym spôsobom. Oni len dobrovoľne môžu Ukrajine pomáhať a robia to podľa mňa, že málo výdaným veľkorysým spôsobom. To, aby tam išli ešte doslova vojaci, to si ani neviem celkom predstaviť. Akokoľvek by sa mi to bárs mohlo páčiť. Toto je naozaj, to budapešťanské memorandum je úplne rovnako vecou interpretácie ako ten článok 5. Oni tie dokumenty sa schválne takto píšu. Ten rozsah je natoľko gumený, že keby chceli, mohli by povedať, že my na to máme mandát, aby sme tam zasiahli aj vojensky. Nechcú z najrôznejších dôvodov. Počkaj, oni na to majú mandát, o tom nie je žiadnej pochybnosti. Keď ťa krajina povolá na pomoc, tak hocikto, hocikedy môže ísť Ukrajine a na to nepotrebuješ nikde nič napísané. Toto ti garantuje vlastne charta OSN. Aj právo sa brániť, aj právo prísť pomôcť niekomu inému, ak ťa o to požiada. To je dnes už podľa mňa celkom nepatričný strach z Ruska, ktoré sa naozaj ukazuje ako papierový tiger. A je naozaj jasné, že Rusko vo svojom dnešnom stave ako, že so Západom ako takým vojenskou silou bez jadrovej apokalypsy nemá ako pohnúť. Hej. To je úplne jasné. Pre NATO dnes Rusko nie je super. To sa spýtam niektorých ľudí, ktorí o tom vedia niečo viac bez urážky. Akurát ešte jedna poznámka. Ja som sa už pýtal, preto som taký. Jedna poznámka taká polozábavná mi k tomu napadla. Totiž Rusko ako obhajobu alebo zdôvodnenie útoku na Ukrajinu argumentuje tým, že oni sa vlastne bránia, pretože Ukrajina ako nástroj NATO na nich chystalo útok, takže oni vlastne sa vrátili k tomu konceptu preventívnej vojny Bushovej a že oni sa vlastne bránia útokom. No a ak tomu aj niekto chcel akokoľvek veriť, podľa mňa nie je veľa takých ľudí, ktorí buď nie sú na výplatnej páske Ruska, alebo majú aspoň trojciferné IQ, ak taký človek sa našiel, ktorý tomu veril, tak dnes už tomu veriť nemôže, pretože ak by naozaj NATO chcelo zaútočiť na Rusko, tak za posledný rok malo naozaj milión možností prísť
ako ukázal pán Prigožin, veľmi rýchlo, veľmi ďaleko. Ak by niekto naozaj konvenčnou mocou chcel zaútočiť na Rusko, tak by to dávno urobil. Má na to teraz absolútne ideálnu príležitosť. Na tomto najlepšie vidí, že oni sú v skutočnosti nemajú vôbec čoho báť, okrem seba samých. Teda. To mi tak napadlo, že keby si Čína povedala, že my by sme si teda ten ruský uhaj, išli by sme ochrániť čínskych občanov žijúcich na ruskom juhu, ktorých je tam viac ako Rusov. A keby sa dnes tá Čína pohla, ja si neviem predstaviť, že Rusko by s tým dokázalo urobiť že čokoľvek vo svojom dnešnom stave. Oni... Mal som príležitosť niečo k tomu prekladať a čítať si, takže viem, že už pred vojnou vlastne tá, veď z rozumných a logických dôvodov, tá juhovýchodná hranica je pre nich vlastne neriešiteľný rébus vojenský. Tam môžeš mať nejaké posádky, ale v zásade to je skoro neubrániteľné, ak som to dobre pochopil. No a v tom dnešnom stave, v akom je Rusko, tak to platí ešte trojnásobne. Čiže, no, myslím si, že sme to v zásade vyčerpali. Či? Asi áno. Dobre, tak máš tu svoju VŠSP. Je to moja obľúbená neudalosť v podstate. Myslíš tu VŠSP? Ja to len vecne uvediem, že ukázalo sa, že ako obyčajne po istom čase je Všeobecná zdravotná poisťovňa vo, poviem to tak kulantne, vo veľmi vážnych finančnej situácii, čo sa minister zdravotníctva rozhodol teda už aj nejako riešiť, to jest odvolal generálneho riaditeľa, tak sa volá tá funkcia, no proste šéfa Všeobecnej zdravotnej poisťovne a všeličo sme sa dozvedeli o tom, ako tá poisťovňa teraz finančne vyzerá a zistili sme teda, že naozaj príšerne. Ono sa to ukazovalo už aj tým, ako veľmi neochotne tá poisťovňa s niektorými zariadeniami podpisovala, respektíve nepodpisovala zmluvy. Zrejme preto, lebo videli priestor tam ušetriť nejaké peniaze. A ešte jednu poznámku asi k tomu mám, že pre mňa je to pomerne vtipné v tom kontexte, že pamätám si, ako napríklad predseda vlády Igor Matovič s vtedajším ministrom zdravotníctva Marekom Krajčím odkazovali veľmi hlasno, ako veľmi im záleží na Všeobecnej zdravotnej poisťovni a ako veľmi oni jej budú pomáhať, aby bola v dobrej kondícii. Ukazuje sa, že to dopadlo ako obyčajne, keď sa Igor Matovič rozhodne niekomu pomáhať. Ale ty budeš o niečo asi zmierlivejší k nemu v tomto zmysle. Nebudem k nemu zmierlivejší, v tomto sa absolútne podpisujem pod tvoj výrok, len je to iba jeden z mnohých v rade, ktorí pomáhali slovenskému zdravotníctvu do hrobu. Treba povedať, že málo kto sa tak obratne oháňal lopatou pri pochovávaní slovenského zdravotníctva ako Igor Matovič. Dokonca keby sme to brali, že je to naozaj taký nejaký že fyzický hrobček, tak podľa mňa pri tom, že aký dlhý čas sme to zdravotníctvo pochovávali, že od vzniku republiky de facto, tak Igor Matovič stále vykopal podľa mňa, že tretinu. Podarilo sa mu urobiť veľa skvelých vecí pre smrť systému, ktorý už bol bez tak teda na pokraji. A teda k tej poisťovni. Ono je to neudalosť preto, lebo Všeobecná zdravotná poisťovňa je vlastne v stave permanentného krachu, odkedy tu je. A ona je v stave permanentného, tak keby to bol normálny, že podnikateľský subjekt na normálnom trhu, tak už veľmi dávno neexistuje, by bol v konkurze. A to platí pomaly o každom zdravotníckom zariadení slovenskom. Celé slovenské zdravotníctvo, keby bol podnikateľský subjekt, tak je dávno je skončené, že nie je. Tu na asi do toho musím vstúpiť, lebo časť slovenského zdravotníctva je podnikateľským subjektom a tak trochu existuje. Sice teda samozrejme nie vo voľnom trhovom prostredí. Výborne sme doma, čiže si predstav, že máš firmu, ktorej časť je podnikateľská a tvorí zisk. Keď berieme celé zdravotníctvo, že by bol jeden trhový subjekt, lebo to som povedal, tak by bolo v krachu. Teraz je, že máš firmu, nejakú že veľkú, komplexnú, ja, že oceliareň, kde máš koksovňu, výrobnú ocele, valcovňu plechov. A najlepšia je samozrejme valcovňa plechov. Oteľ ti vyjde hotový plech, ktorý predáš za peniaze. To by bolo privátne a všetko ostatné by bolo financované z verejných zdrojov a verejné. To by bol aký dobrý biznis. Tu treba povedať, že v niektorých sférach hospodárstva on sa aj z časti
ak nie uplatňuje, tak uplatňoval, ale rozumiem ti, kam smeruješ. No to je úplne to tradičné, že privatizácia ziskov a socializácia strát, ktorá tu funguje naozaj kontinuálne od raných 90. rokov a dospelo to naozaj do štádia dokonalosti. Naozaj zdravotná poisťovňa nie je ono sa to tak volá, je to zákerné, ale my neplatíme zdravotné poistenie, my platíme zdravotnú daň, čiže zdravotná poisťovňa je v podstate správca zdravotnej dane, ktorý prerozdeľuje verejné zdroje. Ja si myslím, že mať v tomto systéme súkromné poisťovne je úplne zbytočné, lebo oni naozaj neprinášajú ti ako poistencovi žiadnu pridanú hodnotu. Ale v zásade je to jedno, len tým, že nie je jedna, ale budú 2, 3, 4, 5, 10, tak iba sa to predražuje samotné to spravovanie, lebo viac ľudí spravuje tie isté zdroje, čiže potrebuješ minimálne na nejaké ich výplaty, budovy, služobné autá z prostosti. Ale okej, vedel by som s tým žiť, že však prečo nedať nejakému kamarátovi biznis, že tu môžeš spravovať, dáme ti daňový úrad Bratislava 1, ktorý bude stále fungovať rovnakým systémom, len ty dostaneš, ja neviem, že nejak 3% alebo 2% na správu toho daňového úradu a tie sú tvoje a môžeš, to je ako keby tvoj zárobok, alebo že môžeš možno tvoriť aj zisk, že nezazmluvníš túto základnú školu, lebo podľa teba má zlé výsledky a hen tam neopravíš cestu, lebo podľa teba je zbytočná a tam ľuďom netreba cestu a keď ti zostanú na konci roka peniaze, tak je to tvoj zisk. Je to adekvátne naozaj, ale v zásade o čo ide? Sú to verejné zdroje, ktoré nestačia na to, aby bol každý ošetrený, evidentne. A keď sme sa my tu ako spoločnosť dohodli, že my budeme mať systém solidárneho zdravotníctva financovaného z verejných zdrojov, z nejakej zdravotnej dane, tak nakoniec to aj tak ten štát bude doplácať len z nejakých iných zdrojov. A keď je tých peňazí málo, tak sú dve možnosti. Buď do toho dávaš málo peňazí, do toho celého systému ako takého, alebo ich v tom systéme neefektívne míňaš. Nesprávnym spôsobom a zlé. Ergo? Keď je ich málo na vstupe, no tak treba zvýšiť zdravotnú daň. To samozrejme neurobi nikto, lebo to je politická samovražda. A ja si aj nemyslím, že je nízka, alebo že vôbec, že u nás ide nejak per capita neprimerane málo zdrojov do zdravotníctva. Čiže asi bude niekde problém v tom systéme neefektívneho míňania. Čo opäť, keby bol jeden zdravotný daňový úrad, tak by sa veľmi sprehľadnili finančné toky. Ale čo je úplný základ pre mňa? Prečo, a to si práve povedal, že Všeobecná zdravotná poisťovňa, že veľmi neochotne poskytovala zmluvy nejakým poskytovateľom zdravotnej starostlivosti. Akože, pardon, prečo má mať poskytovateľ zdravotnej starostlivosti zmluvu s poisťovňou? On ju má predsa tú zmluvu má poistenec, pacient. Pacient má zo zákona právo si vybrať lekára. Lekár alebo zdravotnícke zariadenie má licenciu od štátu, aby ho liečil. Správca dane má tú liečbu zaplatiť. To je jeho jediná úloha. My sme to ako keby delegovali úlohu štátu, ktorou je udržať zdravotnícky systém v chode. My sme to nejakým spôsobom delegovali a ešte na rôzne poisťovne, ktoré majú veľmi rôzne obchodné a iné záujmy a ešte si navzájom konkurujú, čo tiež je smiešné, lebo jasné, keď moja materská firma má zdravotnícke zariadenie a ja som súkromná poisťovňa, tak prednostne budem im dávať peniaze a nie niekam do verejného sektoru. Mne to príde ako úplne úchylné. Štát by mal garantovať sieť, štát by mal povedať, že kde majú byť, aké zdravotnícke... Toto by sa malo naozaj plánovať odborne a centrálne. Niekto, kto v tom nemá nejaký ekonomický záujem, že ide mu len o to, že viem, kde mi koľko ľudí žije. A to je inak matematika veľkých čísel. Toto sa dá plánovať pomerne komfortne, že ty vieš, akých chorôb, koľko zhruba bude na budúci rok, koľko budeš potrebovať peniazy na ich liečbu. Vieš prioritizovať, na toto mi ľudia zomru, toto musím zaplatiť. Toto ich bude bolieť, ale prežijú to, tam môžem dať menej, keď mi chýbajú peniaze v systéme. Ale to sa dá urobiť len vtedy, keď to robíš centrálne. A my sme to rozhodili ako keby na tie poisťovne, ktoré si zazmluvnia, nezazmluvnia,
podľa pomerne netransparentných kritérií to robia. Pre mňa súkromná zdravotná poisťovňa je naozaj, že štátom požehnaný tunel, ale dobre, politické rozhodnutie, či chceš mať alebo nie, ale je veľmi jednoduché rozhodnutie urobiť presne to, že nie, zdravotné poisťovne nemajú čo mať zmluvu s poskytovateľom zdravotnej starostlivosti a vtedy máš vlastne ten trhový systém. Ľudia pôjdu do toho zdravotníckeho zariadenia, ktorému budú viac dôverovať. Do ktorého nepôjdu, to skrachuje, ale ani nie je potrebné, keď do ňoho nechodia. Uf, tu... No, ja sa necítim... A potom je tam ešte tá ďalšia vec, že vieš, prečo sú súkromné laboratória, radiológie, očné kliniky a všetky tieto veci, ktoré generujú zisk a všetko to, čo produkuje stratu, to nikdy nie je privátne. To je vždy verejné verejné zdravotnícke zariadenie, alebo proste, ešte aj v rámci nemocnice máš, že naozaj, že univerzitná nemocnica a funguje na nej, že súkromné laboratórium biochemické, súkromná radiológia, všetko, čo generuje veľké peniaze, ide do súkromných vreciek a to, čo produkuje stratu, na to sa skladáme my všetci. Toto nemôže neskrachovať a to, že momentálne chýba obrovský balík vo všeobecke, to nie je choroba, to je len symptóm, ktorý ukazuje, že tie peniaze chýbajú v zdravotníctve, nie vo všeobecnej zdravotnej poisťovni. Mne na tomto toto príde úchno povedať, že všeobecka skrachovala. To je ako keby si povedal, že skrachoval štát, skrachoval daňový úrad. Neviem, kde začať. Necítim sa v tomto samozrejme odborne príliš kvalifikovaný, ale môžem na niečo zareagovať z toho, čo ty si povedal. Prvé asi, takže čisto politicky by som povedal, že keď sa vymedzujeme voči tomu, že VŠSP nejak skrachovala alebo tak, ja budem trochu veľkorysý a poviem, že ono je to vlastne normálne, že zdravotníctvo je neustále v krachu. Pretože... Uhlasím. A teraz to nemyslím vôbec v zlom, lebo dopyt po zdravotnej starostlivosti je jednoducho nekonečný. Ty tam môžeš dať hocikoľko peňazí a tie peniaze sa jednoducho minú. Preto máme aj proste nejakú hranicu, keď si povieme, že toto už liečiť nebudeme, lebo to už stojí toľko peňazí a tá protihodnota pre toho pacienta je taká nízka, hoci jemu sa môže zdať samozrejme užitočné, že prežije ešte týždeň, ale si povieme, že no, ale 27 miliónov už za to napríklad nedáme. Hej. Čiže ty proste minieš úplne všetko, alebo mal by si chcieť minúť úplne všetko, čo získaš, ergo si vlastne naozaj na pokraji krachu vždy. To ja považujem za pomerne normálne. Čo sa týka tých súkromných poisťovní, stále mám v sebe nejaký typ, neviem, či to nazvať veľkorysosťou, alebo skôr asi slovo pochopenie, keďže som proste taký retropravičiar, tak mne sa vlastne nejaká tá štipka trhu páči skoro všade. A ak nič iné, tak chcem veriť tomu, že tam pôsobia ako nejaký korektív v tom systéme. Že keby si to nechal proste celé na nejakého štátneho molocha, tak už by neexistoval naozaj žiaden tlak taký trhový, konkurenčný, aby sa niečo vykonávalo o niečo lepšie alebo efektívnejšie. A ešte ma napadlo k tým súkromným zariadeniam. Ono to znie strašne škaredo, keď to takto povieš. Hej, že čo je stratové, tak to robí štát a čo je ziskové, to robia súkromníci a nechávajú si z toho nejaký zisk. No, ono to môže byť absolútne logické a dokonca aj osožné pre všetkých zúčastnených. Ono je logické, že keď sa je nejaká činnosť stratová, no tak ju proste súkromníci robiť nebudú z najrôznejších dôvodov. To úplne chápeme. Oni pôjdu do tých oblastí, kde je potenciál vytvoriť zisk. Ale keďže tým pádom chcem veriť tomu, že tam je to trhové prostredie, tak oni to robia čo najefektívnejšie a ten zisk je vlastne... nie je nejaký akože úžernícky, alebo ako by som to povedal. Neviem, či je mi teraz rozumieť, že keby tam tí súkromníci neboli, tak by to robil štát a možno ešte drahšie. On by síce nevykazoval žiaden zisk, ale tie služby by mohli byť ešte horšie a ešte drahšie. Vieš, že v tomto mňa to nejako nedráždi samo o sebe, že nejaké laboratórium má zisk z tej činnosti. Potom je otázka, že či je ten zisk primeraný, do akej miery je to prostredie konkurencieschopné a tak. A to sa absolútne necítim povolaný posudzovať, len takto z pák ruky mi napadlo. To problém je v tom, že hovoríme o zdravotníctve, čo nie je štandardné podnikanie. To je trochu ako média, vieš, že síce je to biznis, ale zďaleka nie štandardný. V niečom áno a v niečom nie, ale rozumiem. Áro je stratové.
No, veď iste, veď tomu rozumiem. Veď... A keď ti kľakne, tak už ti tá radiológia a labak nejak nepomôžu. Ale tam stále nevidím... Bez toho nie je nemocnica. Hovorím, ja tam stále nevidím rozpor v tom, čo som povedal. Ale tým pádom do toho nejdú tie zdroje, nie sú tam, neudržíš tam ľudí napríklad. Prečo nám odchádzajú ľudia? Prečo nám odchádzajú sestry zo zdravotníctva? Nie sú zaplatené, to je strašne jednoduché. Ako... A plus, keď... Ja sa podpisujem po to, čo hovoríš ty, že zdravotníctvo je zo svojej podstaty nevyhnutné, ako keby, že na pokraji krachu. Vždy, hej, lebo áno, tam nemôžeš naliať toľko zdrojov, aby to bolo veľa zdrojov. Môžeš nemôžeš tam naliať ani toľko, aby ich bolo dosť. Môžeš tam naliať len toľko zdrojov, aby to bolo lepšie dnes, ako to bolo včera. Čiže pre každého lepšie. A kde tam ale potom zostáva priestor na tvorbu súkromného zisku? Rozumiem, vedel som, že tam niekde skončíme. Môže zostať jednoducho v tom, že ty za ten objem, nazvime ho 100, poskytneš viac služieb, ako by ich poskytol len štát. A, takže že zaplatíš akože 100, štát by z toho vytvoril 100 hodnôt, no tak ty vytvoríš 110 ako súkromná poisťovňa, takže tých 5 si necháš a všetci sú ako keby na tom lepšie. Tak znie teória. Ja osobne hovorím, si nedovolím toto nejak na jednej strane povedať, že áno, alebo nie. Nevidím stále, že by tá poistovňa vytvorila tých 110 a ani nevidím priestor na to, kde by ich vytvorila, lebo oni naozaj tu ani tá poistovňa, aj keby chcela, ona nemá priestor na to, aby tebe ako svojmu poistencovi vedela ponúknuť nejakú pridanú hodnotu oproti inej poisťovni? Má. No iste. Môže zaplatiť ti preventívnu zubnú prehliadku? Nie, môže. Možno, že v inej poisťovni dostane 80% pacientov bedrový klop včas, no a v tvojej poisťovni ich dostane 90% bedrový klop včas, čo... Ten, ktorý dostane ten klop, furt na neho pozerá, však to je taký istý klop, ako by som dostal všade inde. Akurát možno, že hentam by som ho nedostal, alebo dostal o 2 roky neskôr. Opäť hovorím, že teoreticky. Problém je v tom, že aj teoreticky počet bedrových klobov, ktoré môžu dať slovenské nemocnice za jeden rok, závisí od počtu chirurgov, ktorí tie bedrové klby menia, a od počtu tých totálnych endoprotéz, ktoré dokáže systém ako keby za tie peniaze nakúpiť, to s týmto poisťovňa nepohne. Dobre, vymyslel by som nejaký iný príklad. Rozumieš tomu, hej? Ale celý tento systém by som akceptoval a mohol by fungovať tak, ako hovoríš ty, keby bol naozaj trhový a nehybridný. Čiže poisťovňa by nemala zmluvu so zdravotníckym zariadením. Proste pacient by si vybral zdravotnícke zariadenie, to keby malo kapacitu ho ošetriť, by ho ošetrilo a poisťovňa by to len zaplatila. Vtedy by toto mohlo fungovať, áno. Čo teoreticky pripúšťam, že možno sa aj tak dá. Ja vlastne vôbec neviem, ako toto funguje. Našťastie ešte lekárov príliš nepotrebujem. Dúfam, že to tak aj zostane ešte nejaký čas. Tu na podľa mňa už si nič lepšie nevymyslíme, ak ešte niečo máš. Tak ja by som to naozaj uzavral len tým, že ak chce niekto povedať, že skrachovala všeobecná zdravotná poisťovňa, tak tým vlastne hovorí, že naozaj, že kľakol celý systém ako taký, lebo to je adekvátne tomu, ako keby niekto prišiel a povedal by, že daňové riaditeľstvo Slovenskej republiky skrachovalo. Štátna pokladnica je prázdna. Ja by som to takto nepovedal. Podľa mňa sme tým chceli povedať... Čo inak jasne je, no. Podľa mňa špecificky v tomto prípade VŠZP, lebo veď... Ako ja, pozor, strate sú aj súkromné tento rok. Vrátim sa k tomu, čo som chcel povedať. Ako sme povedali, vlastne zdravotníctvo z logických dôvodov je vždy na pokraji krachu, ale aj s tým balíkom môžeš hospodáriť lepšie a horšie. No a konkrétne v prípade VŠZP a nominanta Oľano sa pri tých strašidelných číslach, na ktoré sa dívame, žiada povedať, že ale že takto strašne tú poisťovňu riadil naozaj málo kto. A s tým som ochotný súhlasiť bez ohľadu na to, že toho o riadení zdravotných poisťovní neviem úplne veľa. Stačilo sa mi o tomto porozprávať asi takže s dvomi ľuďmi, ktorí o tom vedia o 89% a asi aj o dosť viac. To viac som naozaj nechcel, aby som vyznel ako obhajca posledného vedenia Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Áno, naozaj, to bola pohroma. Nie.
Len to je práve, že tam je obrovská zodpovednosť v tej, a práve v tej všeobecke, ktorá je naozaj ten najväčší moloch na trhu, že oni nastavujú parametre toho systému. Čiže keď tam je zlé vedenie, takto katastrofálne zlé ako teraz, tak tým trpí kompletne celý systém. Až po tie koncové nejaké teda zdravotnícke zariadenia, že tvoj obvodiak, tvoj lekár, ktorý ťa ušetruje, tým je to väčšia katastrofa, samozrejme. Áno, no ale tak čo sme čakali, že Igor Matovič tam dá niekoho schopného, šikovného, kompetentného, kto to dá do poriadku? To si myslím, že nikto... To sme asi nečakali, že? To naozaj nie. Takže v tomto zmysle ja nie som sklamaný, nie som z toho samozrejme šťastný, ale sklamaný ani prekvapený určite nie. To, že ho tento minister poslal preč, je úplne na mieste a ja si myslím, že ak ten človek na čele poisťovne čakal niečo iné, tak to svedčí o tom, že úplne zapadá do tej zostavy ľudí, ktorými sa Igor Matovič rád obklopuje, že nedokáže zrátať ani veľmi jednoduché veci na prstoch a možno musí nosiť mokasiny, lebo si nevie zaviazať šnúrky na topánkach. Vidíš, v tomto kontexte, ja som zvedavý, že čo ešte, lebo ono sa toho prevalí strašne veľa, čo tí nominanti, kde, kade, Oľano proste narobili. Toto je viditeľné, lebo je to veľká firma so strašidelnými číslami, ale tí ľudia boli rozlezení naozaj, alebo ešte vlastne stále sú a páchajú škody na všetkých úrovniach a až teraz nejako príde ten čas, kedy napríklad zo začiatku tá prezidentkina vláda a potom tá ďalšia to bude zverejňovať. Na to som pomerne zvedavý, musím povedať. Ja si myslím, že tá prezidentkina je ešte taká, že oni nemajú úplne snahu, že teraz, že kýdať vidlami všetok hnoj na ulice, aby negenerovali ďalšie kvanta blbej nálady, že sa sústreďujú na svoju prácu a nezapodievajú sa tu písaním nejakých reportov, že čo všetko dokazili všetci tí pred nami. Ale až príde ďalšia vláda, ktorá už bude politická a ktorá sa ocitne vo veľmi zlej situácii. Ja by som nechcel riadiť krajinu po najbližších voľbách, že keby mi dali moc diktátora s neobmedzenými právomocami, aj tak nie. Bude to poviem veľmi ťažké. Ktokoľvek bude tlačiť túto káru plnú bolesti a hnoja, to bude mať extrémne ťažké. Pre neho bude úplný reflex, aby mal na koho ukazovať prstom, že to nie je, a to oni vás dostali, milí občania, do tejto zúfalej situácie. Čiže tam, keď začnú kydať z okien ministerstiev hnoj naozaj že veľkými lopatami, ktorý tam zostal, to bude ešte veľmi veselo. Bude. Lebo však už tak, akože sa šúška, hej, len sa nehovorí nahlas. Na čo môžeme použiť oslý mostík k tým voľbám. A pred voľbami bývajú kampane, čiže aj teraz už sa nám nejaké rozbehli a teraz nemám na mysli tie také politické predvolebné kampane. Ale politici si, to čítame veľmi podobne, že si povedali, že o chvíľu začne úplné peklo, tak idem aspoň na 2-3 týždne si niekde medzi tým peklom, ktoré bolo a medzi tým, ktoré nastane, že aspoň na chvíľu oddychnúť, aby som to potom nejak utiahol. Čiže politici sú viac menej ticho, ale prišiel môj obľúbený predvolebný žáner mobilizačnej kampane. Ja ich milujem. Ty myslím tiež. Ja ich neznášam. Čiže asi ich milujem a podobným spôsobom a ako ty. Máme kampaň rúžovú a čiernu a ešte sa chlapci medzi sebou aj pekne kúsli na sociálnych sieťach. Ja som toto nezachytil, toto mi budeš musieť... Sú také dve kampane, jedna má také, tak ide tak do rúžová, je taká veľmi optimistická a pozitívna a je tam také, že nechcem odísť a preto ty by si mal prísť voliť, aby som ja nemusel odísť. K tomu sa potom vrátim v detaile. Tá druhá je taká, že je v čiernom, aj taká veľmi negatívna, že fú, prídu Marťania, všetkých vás zožerú, keď nepôjdeš voliť. To som zachytil. Ale že tie dve kampane ako keby vychádzajú že z úplne opačných filozofií, že pozitívne motivovať alebo vystrašiť na smrť a motivovať. A
keby si aspoň povedali tí ľudia v tých kampaniách, že tak sa doplňame, my oslovíme možno človeka, ktorý reaguje na to pozitívne, vy oslovíte toho, ktorý reaguje na to negatívne, ale oni sa tak ako medzi sebou trošku žerú, lebo to predstavuje úplne opačné filozofie. Nie je to úplne, že jadrová vojna medzi nimi, ale sú také tie kúsance, kade tady na Facebooku, veľmi sarkastické poznámky. Nehádam sa, len som si to nevšimol. A do toho sa ešte obúvajú potom nejakí úplní pometenci, že či tá čierna kampaň, že či to nesplňa skutkovú podstatu šírenia poplašnej správy a či by na to nebolo treba dať trestné oznámenie. Okay, to už ideme trochu ďaleko. Inštitút pre ľudské práva sa k tomu prihlásil, že oni to teda tiež zvažujú, že či by na to nedajú nejaké trestné oznámenie. Je to nádherný bizar. Teraz poďme k rúžovej kampani. Ona je fantastická v tom, že nechcem odísť. Takže OK, ani ja nechcem odísť. Keď to dopadne zle, možno budeme musieť. Však nikto nechce, keby chcel, tak dávno odišiel, nie? Je mu úplne jedno, ako dopadnú. No, voľby. Môžeš sa ako keby že chystať, no ale... Že na čo cieli tá kampaň? Že to je nejaké že citové vydieranie, že keď ty nepôjdeš voliť, tak ja odídem, ale nechcem. Lebo ten, komu sa prihovárajú, takže prečo si myslia, že on chce odísť? A ešte vôbec v súvislosti s volebným výsledkom. Oni predsa oslovujú ľudí, o ktorých predpokladajú, že nepôjdu vôbec voliť. Že už nad tým zlomili palicu a je im to jedno, alebo ich to nikdy nezaujímalo. Vážne si myslia, že ten človek, ktorému sa oni prihovárajú, má niekde v hlave nejaký plán, že chcem odísť, alebo že už nebude robiť praktické kroky, že si pripravuje nejaký prípadný odchod. To je taká hrubá chyba v úsudku, akú som dávno nevidel. A potom je tu tá čierna kampaň a to je tiež čarovné. Lebo oni mobilizujú, že ja neviem, vyhrá to ten, že Rusko vyhrá, alebo niečo, nejaké takéto veci, že keď ty nepôjdeš voliť, oni si uvedomujú, že koľko je na Slovensku ľudí, ktorým sa práve to, čo oni tam majú, tam je veľkým je tá apokalyptická pohroma, teda z ich pohľadu apokalyptická pohroma, keď nepôjdeš voliť. A oni si uvedomujú, že pre koľko ľudí to nie je apokalypsa, ale práve to, o čom snívajú a po čom túžia, alebo si aspoň myslia, že potom túžia. Ja si myslím, že zhruba vedia. A teraz sa budem trochu zastávať tých kampaní, nie konkrétne týchto, ale vo všeobecnosti tých mobilizačných. Ja tu aj poviem, že som možnosť časti trochu... Konflikt záujmov je silné slovo, ale poznám niektorých ľudí, ktorí sa podieľajú na týchto kampaniach. Veď aj ja dokonca niektorých z nich považujem za svojich dobrých kamarátov, ktorých mám naozaj rád. Dobre, máme to podobne. Čiže tieto kampane, že poznáme ich aspoň teda ja osobne z roku 98 a potom sa to v nejakej miere opakuje. No, ty samozrejme vieš, že ľudia sú najrôznejší a nehovoríš im, čo majú konkrétne voliť, alebo neagituješ za nejakú konkrétnu voľbu, ale predpokladáš, napríklad podľa toho, v akom prostredí, akým spôsobom oslovuješ tých ľudí, že budú sa štatisticky sa budú viac blížiť k tvojim predstavám o spravovaní sveta a štátu ako k tým nepriateľským. A ono to do veľkej miery veľakrát tak aj bolo. Ja si myslím si, že táto kampaň v roku 98 alebo v roku 2002 prispela k lepšiemu výsledku tej tzv. Pravice. A to z tých dôvodov, že medzi tými nevoličmi bolo štatisticky menej voličov v našom prípade Vladimíra Mečiara, ako v celkovej, ako medzi tými voličmi, to jednoducho preto, že komu, kto mal rád Mečiara, tak ten ho proste volil. Hej, a tam vlastne medzi tými nevoličmi už tam nebolo veľa jeho priaznivcov tým, že to bol proste taký politik, ktorý tak veľmi polarizoval verejnosť. A ono to naozaj tak aj fungovalo, že keď už tam tí ľudia prišli, tak tam hodili niečo iné ako Mečiara. Hej, tak to poviem. Alebo potom neskôr. Čo v tom čase niečo... aj stačilo. Tu len keď môžem na chvíľku. Že ja som mal poslednú vetu a potom niečo iné ako Fica. Hej. No. To je ten rozdiel, že vtedy bola spoločnosť silne polarizovaná. Dnes je silne fragmentovaná. Nemáš úplne túto binárnu polohu predvolebnú ako vtedy. To je jeden problém. A druhý, že my sme vtedy boli ako spoločnosť v opačnej situácii. Boli sme na východe,
cítili sme sa zle, chceli sme na západ. Vieš, sadneš do krčmy a je tam hrozne zrazu horúco, dusno, nafajčené, smrad, nejakí typci tam vedľa sa bijú alebo po tebe pokrikujú, chceš ísť do inej krčmy. Išli sme do tej druhej. Teraz sedíme v nej, hej, dajme tomu, že sme v Snobskej kaviarni. Všetci sa na nás škaredo pozerajú, káva je strašne drahá, nemôžeš kúpiť toľko palenky, ak by si chcel, lebo ju nezaplatíš. Čašnička, ktorá sa páči tebe, flirtuje so všetkými, iba nie s tebou. Nepáči sa ti tam. Chceš naspäť do krčmy. Dnes sme na západe a mnohým ľudia majú pocit, že však mne tu nie je dobre, možno by sme mali zase skúsiť na východ. Čiže preto sa pýtam, že koho chceš mobilizovať? Ja predpokladám a chcem veriť, že napríklad tie kampane sú zamerané na to prostredie, ktoré by chcelo radšej zostať v kaviarni, ale je nejako letargické a nemá v sebe tú automatickú žiadzu ísť to potvrdiť vo voľbách. To znamená, že dúfam, že takto sa snažia oslovovať ľudí v nejakom takom prostredí, kde sú ľudia bližšie ich predstavám. Ja mám z tohto naozaj obavu a ešte rozumiem, že môžu cieliť napríklad na prvovoličov. Ale to sa tak štandardne zvyčajne robíva. Ale tam je tiež obrovská riziková skupina, o ktorej vieme, nielen anekdoticky, teraz si nespomínam, videl som dáta v tomto smere, že ty máš naozaj veľkú skupinu, že mladých ľudí, keď sa opýtaš, že koho by ste volili, keby ste išli voliť, tak povedia, že buď Progresívne Slovensko, alebo Republiku. Čo nám prípada ako niečo, že úplne bizarné, že ako môžeš mať túto preferenciu paralelne, hej, že jedni alebo druhí sú v mojich očiach, že oni sú takí skoro rovnocenná voľba, veď uvidím, rozhodnem sa niekde za plentou. Ale z ich pohľadu to také bizarné byť nemusí, lebo to je prvovolič, že je veľmi mladý človek, ktorý doteraz možno politiku až tak veľmi ani nevnil, úplne iné záujmy a hlavne tu si vo veku, keď chceš čokoľvek, čo nie je voľba tvojich rodičov. A ešte to ani nikdy nebolo viac legitimné, lebo keď sa pozriem, že ja keby som bol, že rodič, takže normálny, štandardný, zo svojej generácie dnes by som mal, že naozaj, že veľmi dospelé deti niekde okolo 30-ky. A že v akom stave sme tu my, tým dnešným 20-tníkom krajinu zanechali. Takže oni majú úplne že plné právo povedať, že ja budem voliť hocičo, čo sa tomu Šoltesovi nebude páčiť. Lebo to pozrite sa, kam on toto dotiahol a celá jeho generácia, túto krajinu. Ne. Koho neznáša? Republiku? Výborná voľba by to mohla byť. Tu sa asi ohradím a nemám na porúdzi čísla. Nie, ale si moja generácia. Ale mám to tak v hlave, že myslím voči tomu príbehu, ako si ho nakreslil, že deti chcú voliť hocičo iné ako ich rodičia. Ono to znie dobre, ale myslím si, že konkrétne v prípade politických preferencií to neplatí. A teraz dúfam, že mi nezoberú späť štátnicu zo sociológie, ale ak si to ešte dobre pamätám z výšky, tak konkrétne politické preferencie sú segment, kde deti veľmi silne prihliadajú, ani nie že vedomé, ale proste preberajú politické vzory po rodičoch. Zdá sa mi, že takto to je. Samozrejme, že toto môže platiť napríklad pre voličov, hej, alebo pre deti, ktoré majú nejaký politický názor, tak to bude ten, ktorý prevzali. A keď sú takí akože nevoliči, tak to môže byť prípušťam. To som chcel povedať, že hovoríme práve o mobilizácii tých, ktorí neplánovali ísť voliť. Plus, ja si myslím, že je to do veľkej miery možno nie o preberaní, že priame nejaké že stranické preferencie v rodine, ale skôr toho kultúrneho vzorca. Že ty naozaj vyrastáš v rodine, ktorá je konzervatívna, liberálna, katolická, ateistická. A tieto vzorce preberáš, že to ovplyvňuje samozrejme tvoju politickú preferenciu. Ale my hovoríme možno teraz skôr o tých prvovoličoch, ktorí si nad týmto hlavu veľmi nelámu a možno, že ich rodičia nikdy v živote neboli voliť. Pripúšťam. Takto ja tým tvorcom tých kampaní absolútne neupieram dobré úmysly, ale ja sa s tým proste vnútorne nejako neviem stotožiť. Možno, že som to tu už aj používal, tú neviem, či to je paralela, a nejakú ilustráciu toho. Totiž mne to od toho roku 98 v zásade pripomína
tú reláciu, tuším, že aj Múdry z chyby sa to volalo, ale možno, že ešte stále volá, kde akože cieľom je zasmiať sa na tom, že akú sprostosť povedia ľudia. Takže oni im položia otázku, ľudia buď vedia, alebo nevedia, ale veľakrát sú takí, ktorí akože že nevedia a nechcú odpovedať, lebo nechcú trestnúť sprostosť. No a tí moderátori, oni ich napadajú, no ale veď povedzte niečo, hocičo. A oni potom trestnú samozrejme nejakú sprostosť a my sa na tom potom smejeme a natriasajú sa nám brúšiska. Čo je ešte v poriadku, kým je to v žánri televíznej zábavy, ale to podľa mňa nepatrí do politiky. Vieš, že ono to je v skutočnosti takto, že nezaujíma ťa politika? Nevieš o tom dohromady nič? Choď voliť. To bude akože úplne... A vyber si, že úplne random. Čo by sa mohlo pokaziť? Hovorím, ja viem, že oni to nemyslia vôbec zle. A viackrát to vlastne mal pozitívny výsledok a pozitívny efekt na krajinu. Ale napríklad mne sa zdá, že v tých posledných voľbách v roku 2020 sa to vlastne ukázalo, veď tam bola na súčasné pomery už vysoká účasť a presne to boli ľudia, ktorí tam došli a hodili to tam, vieš, že buď Matovičovi alebo, ja neviem, fašistom a proste takto random. Že niekomu, kto je pre nich najviditeľnejšie, spontánna znalosť značky, vieš, aký je to efekt podľa mňa? Ja si to pamätám, že keď som sa prvýkrát takže osamostatnil a začal som sám bývať a potreboval som si kúpiť prášok na pranie. No, ktorý som si asi kúpil? Ten, ktorý som poznal z reklamy. Rozumiem. Bolo ich tam asi, že 10 rôznych a ja som zobral ten, čo... Nepozeral som, či je lacný, drahý, dobrý, zlý. Toto je prach na pranie, lebo to som videl v televízore. A zobral som sa a potom nejaká frajerka sa mi smiala, že si kúpil drahý a zlý a tam vedľa si mal, že niečo, čo je, že tá stredná trieda medzi... No, je to jedno. A títo ľudia si budú v politike vyberať rovnako. Ja som naozaj vyznávačom zásady, že naozaj vás to nezaujíma a keby ste museli, nemáte predstavu, koho by ste volili, vykašlite sa na to a nevoľte. Lebo toto rozhodne podľa mňa u toho voliča, že koho si on zapamätá ako výrazného a to z podstaty veci nebude rozumný, nudný technokrat. Ešte jednu vec na obhajobu tých kampaní musím povedať, lebo totiž keď to takto povieme, tak ono to vyznieva, že potom... Inak to poviem. Veľakrát práve, že tí voliči, ktorí majú pocit, že venujú sa tomu, orientujú sa v tom, tak oni proste voliť jednoznačne idú, tak to sú veľakrát napríklad voliči napríklad všelijakých republik a podobných strán, že tam, že tam funguje taký nejaký Dunning-Krugerov efekt, hej, že tí menej kvalifikovaní sú najpresvedčenejší o odbornosti svojej voľby, zatiaľ čo veľká časť taká, že pasívna spoločnosť, ktorá že OK, má možno, že podobné, a povedal by som, že samozrejme logicky tým pádom zdravé názory, to znamená, že podobné našim, ale pochybuje o svojej kvalifikácii napríklad, alebo nevie sa medzi tými stranami jak zorientovať, zdá sa im, že všetko je to také ako, že čo teraz vlastne, že nikto tam nie je ideálny, tak a ja neviem, že Šimečka je taký a Heger je onaký a neviem, KDH je moc kresťanské a podobne, no a nakoniec zostane doma. Takže že v tomto zmysle rozumiem tej kampani, že chce im povedať, že viete čo, no nikto nie je dokonalý, ale tak zdvihnite sa a niekoho už z nich si vyberte. Ja si ešte len chcem aj ja teda dať ten disclaimer, že tie kampane obe sú naozaj občianske, oni nie sú politické, to sú ľudia, ktorí sú, že ktorí nemajú žiadnu svoju politickú ambíciu, len majú pocit, že chcú niečo urobiť preto, aby tie voľby nedopadli úplnou pohromou, že naozaj ja... V oboch tých kampaniach sú ľudia, ktorých sa vysoko vážim, sú to nejakí moji veľmi dobrí známi alebo kamaráti, mám ich naozaj ľudsky veľmi rád. O to viac ma to potom prefackalo, keď som ich tam stretol v tých kampaniach, že chlapci, prečo práve vy? Ale dobre, presne, rozumiem ich dobrému úmyslu, dokonca oceňujem, že namiesto toho, aby doma plakali do vankúša, tak naozaj sa snažia niečo robiť, to je skvelé, lebo áno, toto je základ demokracie, že občan nečaká na to, kto ho príde spasiť, ale niečo urobí. Len si nemyslím, že sa rozhodli úplne šťastne v tom, čo robia. A fú, niečo som ešte chcel a asi som si to teraz aj ja sám zahovoril. Vidíš, možno si to budeš musieť odložiť na budúce. Mne totiž napadla formulácia, ktorú som asi chcel povedať. Oni totiž nechcú, aby sme, tak povediať, zomreli na krásu. Hej, že toľko si nevieš vybrať medzi tými
normálnymi stranami, až to proste nedáš žiadnej a no, a to už by som sa opakoval. Viem, čo som chcel, že vlastne to rozhodnutie veľmi dávno nebolo jednoduchšie, ako bude v týchto voľbách. Lebo tam naozaj kľúčová téma je východ alebo západ a teraz keď vyškrtáš, to je jedno, chceš ísť na východ, vyškrtáš každého, kto je prozápadný, vyškrtáš každého, kto je v zóne ohrozenia, že by nemusel prejsť do parlamentu, nechcem vyhodiť hlas von oknom, stavím na istotu Smer republika. Keď chceš západ, podľa toho istého kľúča, vyškrtám každého, kto je nespoľahlivý, nie úplne dôveryhodný, alebo úplne jasne prorusky. Vyškrtám každého, kto je v zóne ohrozenia, zostane mi hlas a progresívne Slovensko. Veľmi jednoduchá voľba podľa mňa, naozaj nevieš sa pomýliť. A keby zostali v parlamente len tieto 4 strany, v zásade je jedno, ako to dopadne, či to bude východ alebo západ, ale máš v zásade aj istotu, že toto je naozaj spoločenský konsenzus v tejto krajine, že tento národ to chce mať takto. Ja len dám disclaimer, že toto bola tvoja interpretácia, nie moja. Nie, že by som sa voči nej ostro vymedzoval, ale nehovorím nič. Už sa ale musíme lúčiť, lebo čas kvapí. Ja som si dokonca nachystal dobrú správu. Nebude úplne pre všetkých. Futbal? Áno, začal sa hrať futbal, síce predkola európskych pohárov, ale je to niečo. Ja viem, stále to nie je anglická liga. Na naozajstnú ligu majstrov si budeme musieť počkať do septembra, ale niečo sa hrá, čo je pekné. Však. Áno. Áno, presne tak. Teraz ti mám prikývnuť, že raz s tebou môžeme súhlasiť. Presne tak, to totiž je. Dobre, v tomto môžem súhlasiť, lebo je mi to úplne ľahostajné. Nech je to teda dobrou správou. Pre mňa je dobrou správou, že už nie je tak horúco, ako bolo. A ako bude? A ako asi znova bude. Zatiaľ to tuším, že najteplejšie leto v meranej histórii, globálnom meradle. Ale veď je leto, má byť teplo. V klimatizovanom byte je mi to úplne jedno, kým z neho nebudem musieť vychádzať častejšie, ako v piatok s tebou miešať kávu, ja som s tým úplne komfortný. Takže pre mňa je zlou správou, že aj o týždeň budem musieť vyliezť zo svojho klimatizovaného bytu s tebou miešať kávu, ale pre našich divákov a poslucháčov a diváčky a poslucháčky, nech sme my dobrou správou, aj keď pochybnej hodnoty. Vidíme sa aj o týždeň. Dovidenia, do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.